Milé kolegyne, milí kolegovia, dnes je prvý deň štrajku, do ktorého vstúpili zamestnanci 15 vysokých škôl na celom Slovensku. Od rána sa na týchto školách konajú stretnutia medzi pedagógmi, ktorí sú zapojení do štrajku, aj tými, ktorí nie sú zapojení. Týchto stretnutí sa zúčastňujú študenti. Konali sa napríklad na Prírodovedeckej fakulte Univerzity Komenského v Bratislave, to bolo už ráno, takisto na fakulte matematiky, fyziky a informatiky, takisto od rána a neskôr od 11. na Filozofickej fakulte Univerzity Komenského. Na tomto poslednom stretnutí som bol aj ja a môžem povedať, že sa stretlo s veľkým záujmom študentov, ale aj pedagógov a vystúpili na ňom aj zástupcovia iniciatívy slovenských učiteľov. Už včera sme symbolicky prevzali štrajkovú štafetu v Žiline, kde ju odovzdali zamestnankyne miestnej základnej školy. Dnes sa takéto odovzdávanie štrajkovej štafety konalo na Filozofickej fakulte na Univerzite Komenského v Bratislave, kde sme ju prevzali od zástupkyne Evangelického lícea. Toto líceum bolo ešte aj v posledný deň štrajku, teda 12.2. zatvorené. A dnes odovzdaná štafeta naznačuje, že štrajk sa začal na Filozofickej fakulte Univerzity Komenského. Podobné odovzdanie štafety sa odohralo aj v Košiciach, kde štafetu prevzali zástupcovia Univerzity Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach. Dnes ráno za účasti akademickej obce zasadal Senát Fakulty matematiky, fyziky a informatiky Univerzity Komenského v Bratislave, ktorý sa zaoberal jednak situáciou v školstve vôbec, ale najmä súčasným štrajkom na vysokých školách. Podobné zasadnutie akademického senátu, takisto s účasťou a podľa všetkého hromadnou účasťou akademickej obce, sa konalo na Filozofickej fakulte Univerzity Mateja Bela v Banskej Bystrici. Sme veľmi radi, že akademická obec sa prebúdza z akejsi letargie a začína sa vážne zaoberať problémami na nižších stupňoch vzdelávacieho systému. Celý dnešný deň sa do štrajku registrujú ďalší a ďalší pedagógovia. Sme veľmi radi, že sme vzbudili záujem a že vysokoškolskí pedagógovia sa rozhodli takto prejaviť solidaritu. Veríme, že tento záujem pretrvá a že sa prihlásia aj ďalšie kolegyne a kolegovia, ktorí možno dosiaľ váhajú. Na zvyšok týždňa pripravujeme bohatý program. Zajtra do obednejších hodinách budú na troch fakultách Univerzity Komenského prebiehať diskusie, jednak o problémoch vysokoškolského vzdelávania, ale aj vôbec celého vzdelávacieho systému. Od druhej sa stretávame v aule Filozofickej fakulty, teda v tzv. Mojzesovej sieni, ktorá je v budove na Gondovej ulici, ale vchádza sa tam z Lajanského nábrežia. Je pripravený program, ktorý bude trvať niekoľko hodín. Stretnú sa na ňom štrajkujúci pedagógovia zo všetkých troch najlepšie zapojených fakult Univerzity Komenského, teda z Filozofickej, Prírodovedeckej a z Fakulty matematiky, fyziky a informatiky. Vystúpia tu viaceré významné osobnosti akademického života, ale aj predstavitelia študentov a pripravený je aj kultúrny program. Sprievodný štrajkový program pripravili aj kolegovia v Prešove z Prešovskej univerzity. Ten sa začne už zajtra, v utorok a bude pokračovať aj v ďalších dňoch. V Bratislave sa v stredu v doobednejších hodinách opäť stretneme pri diskusiách a po obede nás čaká veľké podujatie, ktoré sa koná v aule Univerzity Komenského, ktoré bude mať charakter prednáškový a je určené nielen členom akademickej obce a študentom, ktorí sympatizujú so štrajkom, ale aj širšej verejnosti. Viac o programe, ktorý sme pripravili, sa dozviete na stránkach www.isu.sk, ako aj na Facebooku na stránke iniciatívy vysokoškolských učiteľov. Prvý štrajkový týždeň v Bratislave predbežne vyvrcholí veľkým zhromaždením, ktoré sa koná vo štvrtok o 17.00 na hlavnom námestí. Opäť je pripravený aj kultúrny program, ale aj vystúpenia zástupcov iniciatívy vysokoškolských učiteľov, ako aj iniciatívy slovenských učiteľov. Milé kolegyne, milí kolegovia, ďakujeme všetkým, ktorí sa zaregistrovali a štrajkujú, za podporu a za solidaritu, ktorú vyjadrujú svojim kolegom. Ďakujeme tiež emeritným profesorom, ktorí nám vyjadrili podporu písomnými stanoviskami. A ďakujeme všetkým, ktorí držia slovenským učiteľom palce.